Dobrý deň, volám sa Zdeno Černian a pôsobím na tejto škole ako majster odbornej výchovy pre elektroodbory. Praktická časť na tejto škole prebieha každý druhý týždeň. Každý ďalší týždeň majú žiaci teoretické vyučovanie. Čo sa týka duálneho vzdelávania, tak žiaci idú do firiem už na začiatku 3. ročníka. Je vlastne potenciál v tej firme ostať, ak je chalan šikovný, tak firmy si ho potom môžu stiahnuť pre seba, dajú mu zamestnaneckú zmluvu a chalan môže pokračovať u nich vo firme. Počas týchto 3 rokov sa chlapci naučia pracovať s elektrikárskym naradím, získajú zručnosti hlavne z odboru silnoprúd, zo zapájania rozvádzačov, prípadne nejakých domových inštalácií, opravovať a udržiavať nejaké tie stroje. Pre tento odbor je ideálny človek, ktorý je manuálne zručný, ktorého baví hlavne manuálna práca, ktorý sa sem tam aj nebojí zašpiniť sa. Po skončení školy si chlapci môžu dorobiť ešte nadstavbové štúdium, tam získajú maturitu, získavajú aj vyhlášku a s touto vyhláškou sa vlastne môžu kdekoľvek zamestnať v akejkoľvek elektrikárskej firme. Tento odbor som si vybral hlavne pre široké spektrum možností, ktoré sa mi naskytovalo. Získavam tu množstvo informácií a množstvo zručností z viacerých oborov. V rámci duálneho vzdelávania je to výhoda pre študentov, ktorí si chcú v rámci svojej odbornej praxe vyskúšať manuálnu prácu vo firmách. Nechcú sa učiť len na dielňach ako klasický radový študent, ale chcú si vyskúšať reálne aj tú prácu v tej firme. V rámci aktivít, ktoré konáme na praxi, tak páči sa mi množstvo pracovných postupov napríklad, ktoré tam máme. So spolužiakmi sa snažíme spoločne prichádzať na chyby, keď niekomu niečo nejde, tak jeden potiahne druhého, druhý prvého. Majstri a učitelia sa snažia výjsť každému v ústretí. Tento odbor je zaujímavý tým, že chlapci získajú dosť veľké znalosti z odboru silnoprúdu, pretože si prejdú viacerými témami, ako som povedal, od klasických domových inštalácií cez nejakú údržbu strojov, silnoprúdové prvky a tak ďalej.